Obec Cífer, miestna časť Pác. 4 roky práce a 136 pozemkov má svojho nového majiteľa. Od začiatku sme sa podielali na zmene územného plánu, koordinovanie projektovej dokumentácie, inžinieringu pre územné rozhodnutie a stavebné povolenie. Následne sme nastavili ekonomické bilancie projektu, zabezpečili financovanie výstavby a zodpovedali za predajnú a marketingovú stratégiu. Viete si predstaviť svoje nové bývanie v tejto lokalite? Zanechajte nám váš kontakt a s ponukou rodinných domov sa vám čoskoro ozveme. Moje meno je Karol Zachar, člen týmu Neoreal.